No mládež, takže si napíšeme hneď nadpis opakovanie stredoveká literatúra. Dobre, prekladajte ora et labora. Hej, Paľo, tento rok to s našimi známkami nevyzerá vôbec dobre. Mali by sme s tým niečo spraviť. A čo keby prosil kreatívne triednu knihu? No to je skvelý nápad. No dobre, tak od začiatku prosím vás, ako sa volala ústredná kniha, ktorá vládne v stredoveku? Toto uspia medveďa. Starovek, ako delíme? Starovek, počkaj chvíľočku. Poď skúsiť, či spí. Je už len tak nič nezabudí. Poď, daj si fotku. Super. A čo teraz s tou knihou? Poznám dve dievčatá, ktoré by nám s tým vedeli pomôcť. Tak poďme. Čo vás sem privádza, chlapci? Potrebujeme zničiť túto knihu. No tak s tým by sme vám mohli pomôcť. Tento lektvar je taký silný, že dokáže rozložiť aj diamant. Takto to nepôjde. Táto kniha je zakliatá, naše lektvary na ňu nefungujú. Ale poznám niekoho, kto by vám vedel pomôcť. Táto mapa vás zavedie za tromi kráľmi futbalu. Prajeme vám veľa šťastia. Potrebovali by sme vašu pomoc. Máme prekliatú knihu a potrebujeme sa jej zbaviť. Chlapci, to nie je žiadny problém. Daj knihu. Tak táto kniha je aj na nás priveľa. Ondrej, choďteš za mojim starým známym, majstrom hudby. Hudy? Čo tu chcete? Hľadáme majstra hudyho. Prišli sme ho požiadať o pomoc. Ten vám nepomôže, veď prišiel o ústa už pred mnohými rokmi. Čo sa konkrétne stalo? Majster od 8 rokov nepovedal ani jedno slovo. A počas strednej školy sa mu zrástli ústa. A zalepila si mu ich ty, lepec o páskovom, tak náhodou. Za majstra hovorím ja a teraz vám nepomôžem. A von! Počuj, Kiki, počuli sme, že si najlasnejší stavba v okolí. Potrebali sme zamurovať túto knihu. Samozrejme, chlapci, ale dajte mi na to 10 minút. A hotovo? Však pozrite, došiel materiál, smola chlapci. Žiadna práca, žiadna pláca, vrát nám alkohol. Dobre chlapci, niečo som tu našiel, môžete za Monikou, tam vám to vylúšti. Daj už sem. Aký je váš dôvod, že ma rušíte v tej najnapínavejšej časti príbehu? Tábár Kiki nás za tebou posiela. Kiki?
To je ten, čo mi len na polku strechy dal škrydla a druhú polku si zobral domov? Vraj vieš rúštiť hieroglyfy. V hieroglyfoch sa síce nevyznám, ale toto je doktorčina. To čo je za jazyk? Jazyk je síce slovenský, ale písmená sú nečitateľné. A čo sa tam teda píše? Ten, kto tejto knihy zbaviť chce sa, vysokú cenu kvetke zaplatiť musí. Aká je tá cena? Euro 80. Koľko? To vôbec. Nepíše sa tam niečo viacej? Alebo na ďalekú výpravu na Madrášku vydať sa musí. Mám nápad. Počuj, Matej, ešte stále máš to super rýchle vozidlo? Ja potrebujem mať. Dobre. No tak to dobre som si už dávno nepospala. Kde sú všetci baby? A kde mám moju triednu knihu? Paľo a Ondrej vám ju ukradli. Normálne vám nasypali prášok do čaju a zaspali ste. Mládeža, prosím vás, povedal by mi niekto, kde je tá triedna kniha teraz? Jasné, Paľo dával storku z knižnice. Poď, lebo nás tam dlho nebude čakať. Chlapci, kam idete? Von. Vonku, no. A priepustku máte? Ešte nie je 12 hodín. Ale vôbec sa neobávaj, Paľko. Ja mám aj plán B. Ozaj. Pozri, triedna. Dokončím misiu. Darebák, tu ťa mám. Druhý je kde, kamarát? Ušiel. Hej. Rizie ťa svedomie, čo? Vôbec. No, veď vy pekne. Ste nám dávali zlé známky. Veď, áno, zlé známky. No. Katka, ty čo tu? Ale prišla som sa ospravedlniť kuchárkam za to, že mi varia vegetariánsku stravu. Sakra, už ide. Poď, Katka, poď, rýchlo, von. Zobeď túto triednu knihu. On už na ňu niekto čaká, poď. Á, dobrý pani profesorka, aha, nugáti, pre vás. Ako to hovorili? Stačí to niekde položiť. Nemalo sa pečatiť. Moji milí, hádam ste si nemysleli, že sa vám niečo podarilo. Vy ste zabudli, že my máme elektronickú triednu knihu? Ale tak mohli by sme si aspoň pripiť. In South Australia I was born. In South Australia around Cape Horn. You're rolling king. All the way you'll hear me sing. We're bound for South Australia. As I walked out one morning fair, heave away, haul away. It was there I met Miss Nancy Blair. We're bound for South Australia. There's just one thing that's on my mind. Heave away, haul away. That's leaving Nancy Blair behind. We're bound for South Australia. And as we wallop round Cape Horn, heave away, haul away. You wish to God you've never been born. We're bound for South Australia. Haul away, you're rolling king. Heave away, haul away, haul away. You'll hear me sing. We're bound for South Australia.